Ahoj spolužiaci, aj všetci poslucháči. Vítame vás pri počúvaní nášho školského rádia. Po mesiaci a veľkonočných prázdninách vám informácie za mesiac marec prinášajú Ida a Mojka. 22. marca sa na 2. stupni uskutočnil Deň vody. V rámci hodín biológie a chémie boli žiaci 5. ročníka v teréne a fotili podoby vody v prírode. Šiestaci skúmali skupenstvo a reakcie vody. Siedmaci si vyrobili zábavnú hru, ktorú si potom zahrali. Žiačky 8. ročníka si pre svojich spolužiakov pripravili prezentáciu, ktorú im aj odprezentovali. Naše deviatačky sa zahrali na barmanky a pripravili jarný nápoj mojito z vody a ovocných prísad pre ostatných svojich spolužiakov. Svojím výtvorom potešili i vyučujúcich. Informácie, fotky a prezentáciu z Dňa vody v našej škole si môžete pozrieť v prehliadači Google pod názvom Deň vody v základnej škole v Pohronskej Polhore. V piatkový večer dňa 22. marca v našej škole prebehla noc v škole. Pre žiakov 1. stupňa pripravili program 8. a 9. V každej triede na deti čakala rozprávka či bájka. Pri 3 prasiatkách museli hľadať vlka, ktorý sa im schoval. Pri Bocianovi a Líške zas vytvárali vlastné príbehy, súťažili v tancovaní a na návšteve u Maťka a Kupka sa učili hrať na fujare, pliesť korbáčiky či tancovať odzemok. Ako posledná ich čakala tvorivá dielňa, kde si každý účastník vyrobil pestrofarebnú záložku s hlavou zvieratka. Odvšadiaľ odišli s odmenami a od prasiatok aj s džemom na tvári. Za účasť, ale aj za prípravu všetkým srdečne ďakujeme. Dňa 26. marca žiaci 8. a 9. ročníka navštívili triedy 1. stupňa a vcítili sa do kože učiteľov, keď svojim mladším spolužiakom čítali knižky. Taktiež si pre svojich nových žiakov pripravili rôzne súťaže, za ktoré ich odmenili sladkosťami či diplomom. V stredu 27. marca sa na našej škole uskutočnil misijný bazár. Žiaci si vo svojich triedách vystavili rôzne dekorácie, hračky či sladkosti, ktoré si ostatní kúpili a takto prispeli na dobrú vec. Vďaka patrí aj Diane Trnavskej, Dominike Kozinovej, Alexandre Kellnerovej a Kristíne Lušťakovej, ktoré sa vybrali do obidvoch dedín a peniaze zbierali aj mimo školy. Spolu sme vyzbierali 500 eur. Na kvetnú nedeľu organizovali polhorčata krížovú cestu za nenarodené deti. Aj v mesiaci marec sa naši žiaci zúčastnili mnohých súťaží a olympiád. Chemická olympiáda. V obvodnom kole v Brezne sa úspešnými riešiteľkami stali Slávka Ďurčenková a Lenka Ďurišová. Pythagoriáda. V obvodnom kole v Brezne sa úspešnými riešiteľmi stali za 8. ročník Dávid Uhrin, za 7. ročník Sabínka Adameková, za 6. ročník Martin Pančík a za 5. ročník Alexandra Vojtasová. Olympiáda zo slovenského jazyka. V obvodnom kole sa na krásnom 8. mieste umiestnila Slávka Ďurčenková z 9. a triedy. Pikofis. V celoslovenskej internetovej súťaži sú naši žiaci Tomáš Broč na 15. a Vika Poperová na 12. mieste. Matematická olympiáda. V školskom kole sa úspešnými riešiteľmi stali Dávid Uhrin, Sabínka Adameková, Kristína Lušťaková, Tobiáš Dekret a Natália Fedorová. Veľký olympijský kvíz. Celoslovenskej internetovej súťaže sa zúčastnili žiaci 7. B triedy, z ktorých sa na prvom mieste umiestnili Sofia Stroková a Diana Blaženiaková, ktorá vyhrala vecné ceny. Vybíjana. Žiačky 5., 6. a 7. ročníka sa bez problémov a na prvom mieste
prebojovali cez okresné, krajské aj regionálne kolo do celoslovenského, kde sa umiestnili na 4. mieste. V mesiaci apríl nás čaká Deň narcisov, beseda Policajt, môj kamarát, slovenský slávik školské kolo a akcie ku Dňu ochrany prírody. Na teraz sme vyčerpali všetky informácie. Sme radi, že sme sa o ne s vami mohli podeliť. Redakčná rada: Majka Veverková, Tida Trnavská, Paľko Adamek, Sára Tereňová, Lenka Eremiášová a Oliver Zajak. Do počutia o mesiac, priatelia!